Keď príde na ňu rad, pripraví jedlo a odniesie ho chorým. Keď sa k ním priblíži, srdečne a z láskou ich pozdraví. Potiahne stolík k posteli, položí na ňo obrus, na stôl dá podnos, lížičku a kúsok chleba. Pomôže chorým umyť si ruky a pomodliť sa. Naleje polievku do misy, naloží mäso na tanier a všetko postaví na stôl. Potom ich srdečne pozve k stolu. Všetko robí s láskou k Bohu, ako by to robila pre svojho syna, alebo ešte lepšie, pre samotného Boha, ktorý považuje každý dobrý skutok vykonaný pre chudobných ako vykonaný jemu samému. Ak je to potrebné, nakrája im mäso na kúsky a naleje nápoj do pohára. Náš sprievodca je skutočný génius. Naozaj vedel, že niekto nemôže hovoriť o Bohu, nebi, anieloch, svätých, Matke Božej, alebo ak má prázdny žalúdok. Keď nám škvrka v žalúdku, nedokážeme myslieť na nič iné. Som si istý, že aspoň raz to už zažil každý z nás. A teraz si predstavte, že je to takto 2 dni alebo týždeň. Alebo že je to takto väčšinu dní v mesiaci. Že je viac dní, keď vám v žalúdku škrka, než keď ste síty. To je veľmi nepríjemné však. Hlad je niečo veľmi ťažké. A na jeho prekvapenie potrebujeme pomoc iných. Svätý Vincent videl vo Francúzsku mnoho hladujúcich, ale nenechal ich na pokoji. Prišiel s geniálnym nápadom založiť skupinu, ktorú nazval Céry kresťanskej lásky. Čo je to za skupinu? Tvorili ju ženy ochotné pomáhať hladným a chudobným. A keď sa ukázalo, že týchto žien je veľa, vymyslel pre ne predpisy. Počuli sme úryvok z toho, ako vyzerala ich činnosť. Kto si pamätá, čo sa v ňom spomínalo? Priblížiť stôl, rozložiť obrúsok, pozdraviť s úsmevom. Áno, je to naozaj náročná práca. Ale oplatí sa ísť touto cestou? Ideme? Áno.